Dneska tu máme opening, budeme otvárať cca 200 sticker kapsuly, tak poďme na to. Začíname parížkami, potom tu máme, vyzerá to asi takto, máme tu asi 100 Paris a 100 Copenhagen, takže asi tak. A ideme na to. OK, paper, nevadí. Ešte ich máme dosť. Goldbit. Prvé 3, nič, nevadí. Ideme ďalej. Piatá stále nič, nevadí, ideme, pokračujeme. OK. Glitter, ako nič moc, ale lepšie jak paper, takže tak. OK, ďalšia glitter, OK, to je nice. To sa vždy hodí. Nič, nevadí. Samé holo baity, ale však nevadí. Ešte ich máme dosť. Medzi holo a glitter, OK, nevadí. OK, glitter. Glittery vyzerajú fajn, až na to, že nemajú žiadnu cenu, čo je škoda, ale nevadí, back to back glitter. Dáme si to jeden quick open. OK, glitter, G2, not bad. Najväčšia stickerka v kapsuli, let's go. OK, glitter. Z Parížok máme po každých po 10 a z Copenhagen máme každých asi po 5. Takže ešte ich máme dosť. Zase goldbit tam bol, ale nevadí. OK, aspoň glitter. OK, ďalší glitter. OK, back to back glitter. Škoda, že nie je to holo, ale nevadí. Ešte môžu len prísť, takže tak. Asi v tých contendroch, keby padli, by to bolo najlepšie. Tie contendry z týchto kapsul, OK, tam boli one. OK, no. 4 holá, nič, nevadí. V tých contendroch bude asi najlepšie holo. Nie som si úplne istý, ale keby tam padlo, tak by to bolo fajn. Stále nič.
Nevadí. OK, holo. Jako čakal som aspoň jedno holo z tých Paris, ale zatiaľ to tak nevyzerá. Blížime sa ku koncu. Spinks hneď vedľa. Holo, nevadí. Stále nič. Máme tu posledných 5 Paris. Ďalší glitter. Ani jedno lepšie glitter, to je zatiaľ úlet. Gold zase pasol. OK, nič, modrá. Z tohto nič. Ale tak ešte máme posledných 10, last 10 Paris, už len 9. Potom je to 8. Tá Furia by bola dosť dobrá, ako. Tá je podľa mňa jedna z, asi z najlepších, čo to je. No, tá by bola jedna z najlepších. V tejto kapsuli, ale vyzerá to tak, že nič nepadne. Zase Furia išla, ale padol nám glitter, Bad New Eagles. Čiže nič, zase, ale však nevadí. Stále nič. Stále nič. Posledné 3 Paris. Škoda. Zas prešla gold, ale nevadí. Dobre. Padol nám Blast Major. A túto poslednú quick openem. Padla nám nič. Dobre, takže z Paris rekapitulácia, máme samé modré a voľakých pár glitter, takže nič. A teraz tu máme, myslím, že každých po 5, áno, Copenhagen. Takže tieto nás ešte môžu zachrániť. Prvá nič. Druhá taktiež. Dáme quick open. Zase nič. Bit. Stále ale nič. Mám glitter. Čož nie je žiadna sláva, ale lepšie ako modré, takže tak. Odtiaľto by som asi chcel najviac tieto dva týmy. Tie vyzerajú tak najlepšie. Hráčov z nich o tom je jedno, ale tieto dva týmy by boli asi najlepšie. Takže tak. Ak sa nemýlim, jedno je Linvision a druhé Koi. OK, nice, Cold Zero. Aj keď hráčové stickerky sú väčšinou horšie. Ale pozrieme sa na to, je to konečne prvá holo, takže aspoň volačo, aj keď, tak to je tak, že zaplatí to 1,5 kapsule, takže nič vlastne. Ale aspoň volačo, no. Dáme tu jeden quick open. Padla modrá, nevadí. Stále nič. Teda vlastne už jedna nám padla, ale žiadna voľaká svetoborná. Tento tým má dosť pekné logo, ale škoda, že len modrá. A prešli sme tu na týmy. Tuto by bolo super, keď nám padol Linvision, ale v hole. A nielen v modrej, ale však nevadí.
Odtiaľto by som chcel asi Koi, jak som hovoril, alebo Lean Vision. To sú také dva za mňa najlepšie. Tieto kapsule, čo môžu padnúť, ale padlo nám veľké nič. Ale my pokračujeme a uvidíme, čo nám ešte padne. OK, nice. Toto je actually good, podľa mňa. Jako, not bad, podľa mňa. Jako, aj keď nebude stať veľa, táto strihierka je dosť pekná za mňa. OK, tak ona stojí veľa. V rámci toho, čo otvárame, takže to je dosť dobré, 7 €. To je nice. Keby ešte bola aká jedna holopadla, tak už by to bolo fakt super. Dve proste z Copenhagen a z Paríž žiadna a to sme Paríž mali vlastne u Koi, škoda, tá by bola tiež dosť dobrá. Ak nie ešte možno lepšia, ale nejsem s tým istý. A Paríž sme mali vlastne dvakrát viac. A tu už nám padli dve. A ešte sme len vo voľakej polke. A tých sme mali dvakrát viac. No, zatiaľ to s týmito Copenhagenami vyzerá o dosť lepšie. Takže fakt, tento Lean Vision nás dosť zachránil. Ináč by to bol huge disprofit, ale teraz už to není tak strašné. Trošku to už mi príde, ako by mi to trochu lagovalo. Lebo jak tu mám veľa vecí v tom inventári, tak to je také. Sa mi zdá pomalšie. A nie pomalšie, proste to frízne a potom až urobí to. OK, glitter. Heroic paper. Odtiaľ to by bola asi Furia. Alebo Eternal Fire, za mňa. To by mohlo byť fajn. Eternal Fire alebo Furia. To by podľa mňa mali dosť dobrú hodnotu. Ale padlo nám Heroic paper. Zase. Škoda, že nepadol Lony. Maska s podpisom, ale nevadí. Škoda. Nevadí, glitter. Paper again. OK, gold puzzle, nevadí. OK, Hunter glitter. Not bad. Aj keď to nemá žiadnu hodnotu, ale lepšie ako paper. Keby padla ešte jedna holo, vôbec by som sa nehneval. Máme tu posledných 5. Pozrieme, čo odtiaľto. Odtiaľto logický Team Spirit. Team Spirit by bol najlepšie. Cenovo. Team Spirit holo. Uvidíme, jak to pôjde. Alebo aj mouse. To by tiež nebolo zle. Pal nám Team Spirit, ale nie v tom, v jakej rarite chceme. Posledné 3. Zas Team Spirit, ale len modrý. OK, posledné 2. Virtus Pro. A máme tu poslednú kapsulu. Takže 3, 2, 1. Prosím, holo. Je to len modrá, ale nevadí.
Padli nám dve, tá Linvision to zachránila jak blázen. Lebo tento Cold Zira nemá žiadnu hodnotu, ale pekná stickerka, takže určite ocením. A Linvision to zachránilo a nebude to až tak neskutočný disprofit, jak to bol. Takže tak. Ďakujem a vidíme sa.